Esperando tu magia, brucerme los muñecos, tener brillo alto, poca aposento moteco, leyenda de la calle que la mete rico, el que te la fuerza, estoy contra palestre. Oh, oh, ya son, oh, oh, ya no están, oh, oh, Alepo, oh, y ya se dice, que cae su puta. Je to sex? Je to droga? Nie. Iba praprosté povaľovanie a políhávanie v práci. Áno, reč je o quiet quittingu. Ako na to? Horúcou témou je dnes moderné zadrbávanie sa v práci. Aktuálna generácia i beta gamma si ju pomenovala ako quiet quitting, čo sa skrýva za úspechom moderného zadrbkavania, zašívania, políhavania v práci. Snažte sa len prvé 3 dní, aby váš zamestnávateľ nadobudol dojem, že skutočne pracujete. Potom sa na to vyserte, najlepšie niekam do rohu miestnosti. Pravidlo zádrbných 5 zase hovorí o tom, že vám stačí len 5 minút. Len 5 minút akože nevinného meškania každý deň, 5 minút dlhšie prestávky, akože som sa zdržal na vécku. No a napokon 5 minút skorších odchodov z práce. Nestíham na autobus. Ak si to spočítame, je to 5x5x22x4 týždne x 12, je za rok 421 dní dovolenky naviac za celý život. Boss petting, že neviete, čo to je, vlezte šéfovi do zadku čo najviac. Ten vás bude brávať nielen do kuchynky, či na záchod, ale aj na dovolenky. Následne ho časom za to vyhodia a vy získate jeho miesto. Je vymaľované, ako šéf nebudete musieť robiť nič. Ďalším skvelým pomocníkom v zadrbávaní sa nie je nikto iný než kráľ všetkých povalačov – home office. Žadoňte proste o to, aby sa home office stal súčasťou vášho života. Nie len, že si stihnete poupratovať alebo vymalovať byt, dať si dvojchodovú večeru, ale dokážete prakticky čokoľvek. Dokonca byť prípadne aj v druhej práci. Keď v zašívaní už meliete z posledného, musíte vyskúšať ešte jednu praktickú možnosť. Naberte si najviac práce, ako to ide, vrátane nadčasov. Potom to všetko šupnite na kolegu. Natárajte mu, nech to zoberie za vás a niekedy možno v budúcnosti mu pomôžete zase vy. Tak čo? Čím skôr začnete, tým viac sa budete povaľovať. Prípadne všetku prácu hoďte na nováčikov. Moje meno je Pipinda, toto je Vyhadzov a ďakujeme, že prokrastinuješ na sociálnych sieťach.